Za sebou má solovú výstavu v galérii. Danubiana je fotografie bazénov, si kupujú na celom svete a v jej fotkách sa často zobrazuje aj brutalistická slovenská architektúra, ktorú mnohí Slováci kvôli bývalému režimu zatracujú. Fotografka Mária Švarbová už sedí v štúdiu, vítaj. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujeme, že si prišla, Mária. Výstava v Danubiane bola úspech? Počula som, že áno, lebo ja som hneď po výstave odišla do New Yorku na nejaký ten mesiac, tak ale písal mi aj pán riaditeľ Danubiany, že je veľmi, veľmi spokojný, keď už aj výstava končila a bol posledný deň, tak mi gratuloval k návštevnosti. Bolo asi nejakých, už si nepamätám presne to číslo, ale nejakých 25-30 tisíc ľudí. To je celkom slušné číslo na Slovensko, nie? A za taký krátky čas. Takže... No, v čom je iné vystavovať na Slovensku, než teda v iných častiach sveta? Ty už si vystavovala všelikde, v Ázii, v Amerike, aj teda v Európe. Čiže v čom je to na Slovensku iné pre teba? Musím povedať, že je to iné v tom, že doma mám ako keby taký väčší rešpekt pred tým slovenským divákom, alebo aj keď sa robí vernisáž, keď sa otvára výstava, tak tedy mám ešte väčší rešpekt, lebo samozrejme sú pozvaní moji priatelia, rodina a asi pred nimi mám vždy najväčší rešpekt, pretože oni vám, pokiaľ vás majú radi, tak vám povedia aj tú pravdu. A niekedy sa človek trošku aj obáva, či to dobre všetko pripravil, pretože mi vždy na tom veľmi záležalo. Aj tá príprava v Danubiane bola taká zdlhavejšia. Veľmi som sa obávala ich názoru, ale nakoniec myslím si, že všetko dobre dopadlo a boli na mňa aj hrdí, aj hlavne rodina a priatelia. Čiže najviac ti záleží na názore tvojich najbližších? Asi áno. Pretože oni sú aj rodičia, aj partner, aj ostatní, tak sú najväčší takí ako keby kritici. Ale s láskou teda. S láskou. Teda, vlastne teda som nemala ešte partnera, ale teraz určite by si určite neodpustil nejakú kritiku. A veď to človeka posúva ďalej, rozumiem. Ako sa vlastne dá rozoznať dobrá fotka? Dobrá fotka, aspoň pre mňa, hej, budem hovoriť, samozrejme, je to, lebo je to subjektívne, že čo je dobré, čo je zlé. Takže, pre mňa dobrá fotka je niečo, čo vo mne vyvoláva nejaký druh emócií, či už je to zlá emócia alebo dobrá emócia, ale samozrejme, že ma vie zaujať možno hneď tú prvú sekundu. A samozrejme, oceňujem, keď tá dobrá fotka pre mňa je niečo, čo som ešte možno aj nevidela, čo je veľmi ťažké dosiahnuť, pretože už sa hovorí, že je nafotené všetko. Mm-hmm. Ale oceňujem, keď je to také unikátnejšie, že je to také prototypnejšie pre mňa. Tak to veľmi oceňujem. Tak tie tvoje fotky, ty si donesla aj knižku, tak ja myslím, že ich každý pozná, ale tie tvoje fotky sú vlastne charakteristické takým minimalizmom, nejakou symetriou, geometriou, ale sú veľmi dokonalé, by som až povedala. Sú krásne, vyšperkované. Páči sa ti aj nejaké také fotky, kde je taká tá špina. Chcel som to presne povedať, že taká presne, že ja milujem špinu, ako čo sa týka v umení. Rozumiem. Doma nie. Doma som trošku monk, ale práve, že milujem, keď to je aj rozmazané, alebo keď sa môžeme baviť o takéto špine, hej, že keď to je rozmazané, alebo je to niečo presne nedokonalé, ja to mám rada, ale sama neviem niekedy, prečo je to tiež otázka aj na mňa, aby som skúmala, že prečo sa snažím, aby tá moja fotografia bola úplne taká, ako keby dokonalá, symetrická. Takže je to aj pre mňa, že asi chcem dosiahnuť takú tú moju utopiu v nej. Také prahnutie a lipnutie možno po takej tej dokonalosti, čo ja si uvedomujem, že dokonalosť neexistuje. Mm. Tak možno, že aj takto sa s tým nejako sa snažím vyrovnať. No inak aj táto kniha je teda o tých bazénoch, ktoré sú asi najznámejšie. Ktorý je tvoj najobľúbenejší bazén na Slovensku? Ťažká otázka, lebo v podstate funkčne sú všetky podobné, hej? Že že veľký priestor, krásny daylight, svetlo a nejaký plavecký bazén. Ale podľa toho, lebo som si všimla, že keď fotím niečo, tak čo sa mi páči, tak to už to mám nafotené, aj to stále fotím to isté. Že ja mám ako keby aj 50 záberov presne toho istého. To znamená, že sa mi to páči a snažím sa to ako keby veľakrát zachytiť, kvôli tomu, aby mi to nejako... Že nezmizlo, nevytratilo, aby som to proste tam že istotne mala. A všimla som si, že najviac som fotila v Malackách plaváreň Malina. Tak asi tá je pre mňa taká
taká najkrajšia, by som povedala, ale veľmi sa mi páčila aj atmosféra mojej úplne, úplne prvej plavárne v Zlatých Moravciach. Mm-hmm. Na strednej škole, ktorá bola napustená, aspoň mi tedy bolo povedané, nejakých 10 rokov. A nebola ako keby vypustená 10 rokov. Takže už tam bola aj taká zelená voda a tak ďalej. Takže a ja som myslela, že bude prázdna. To bola ten fór bol v tom, že ja som prišla na plaváreň tedy prvýkrát a išla som fotiť portréty alebo som chcela, že celky, ale ja som si myslela, že voda tam nebude. A ono to celé tak nejako bolo, nechcem povedať, že úplnou náhodou, ja milujem aj ten aj tú, ako keby tú uvoľnenú atmosféru toho, že dáte tam tú náhodu kvôli tomu, že ste ako keby v tom prítomnom okamihu a pracujete s tou kreativitou kvôli tomuto, takže som sa s tým popasovala a nakoniec som už preferovala viac tú vodu tam, pretože mi vytvorilo ako keby taký ten mirroring, to zrkadlenie. A mám tu ako keby taký druhý svet. Ja vieš, ktorý je môj najobľúbenejší? Kúpeľa Gresling. Tie sa teraz rekonštruujú. Vieš si predstaviť, že urobíš pred a po? Máš teda už pred, ešte keď boli ruina, nazvime to tak, lebo bola to ruina, teraz to zrekonštruujú. Ale vyzerá, že to bude v takom tom duchu tých tradičných kúpeľov Gresling, tak možno môžeš mať, že before a after, nie? Rekonštrukcie. Musím povedať, že veľmi, ale veľmi sa mi páči ako mesto, projekt, ktoré mesto vybralo, lebo čo som videla aj rôzne iné projekty a tak ďalej, tak viem si predstaviť, že niekto iný by vybral ako keby iný, kvôli tomu, že ten, ktorý vyhral, je taký najodvážnejší. A to sa mi veľmi páči, lebo ja pracujem s odvahou. A no uvidíme, poďme sa určite pozrieť, akože preferujem viacej, keď tie stavby interiéry sú z minulosti, ale sú stále ako keby funkčné. Gresling nebol funkčný, tam bola tá zábava, že oni ma, mesto ma dlhšie volalo, len ja som nemala pocit, že ten Gresling sa ako keby hodí úplne do mojej estetiky, že mám radšej, keď to je tá estetika, keď je prísnejšia, taká sterilnejšia vnútra, myslím, interiéru a tak ďalej. Ten Gresling bol už taký naozaj taký trošku romantickejší na mňa, že mám radšej iné, ale tak presvedčili ma. Ale nakoniec to tak zafungovalo, že z Greslingu je veľmi úspešná séria a jeden výtlačok je už vypredaný. Vlastne posledný sa teraz dražil v Londýne na Philips Auction, takže úplne sold out. No, ja som sa ťa pýtala aj, že čo sú atribúty dobrej fotky, pretože dnes žijeme v čase, že každý má mimoriadne kvalitný objektív v telefóne a tých fotiek je veľmi veľa a fotí vlastne úplne každý. Máme teda filtre, všelijaké color gradingy a photoshopy, ktoré kedysi boli naozaj drahý software len pre profesionálnych fotografov. Dneska ten Lightroom si každý vie v podstate za pár eur zaplatiť do telefónu. Tak keď pozeráš na tie fotky napríklad na Instagrame, aj si hovoríš, že to ľudia preháňajú s tými filtrami, že trošku je to príliš? No tak ako hneď môžeme vidieť filtre. Je to, keď sa niekto myslí, že to nevidno, tak áno, vidno to. Tak ale každý má slobodnú volu a svoju nejakú takú, ako keby, ja som veľmi tolerantná, že každý nech si robí, čo chce. Ale každý môže byť, čím chce byť. A ja hovorím, že everything is possible. Takže ja som toto tolerantná a ja mám rada, keď ľudia sa bavia a fotia si a robia si ako keby, čo ich baví. Mm-hmm. No a aký je rozdiel medzi tým, keď napríklad ty fotíš na foťák, zrkadlovku, alebo fotíš na mobil? Lebo viem, že si niektoré veci robila aj na mobil, napríklad pre Apple. Ja rada fotím na mobil, veľmi rada. Aký je medzi tým rozdiel? Tak rozdiel je v kvalite, hej, že ale tak aj vo váhe. Samozrejme, že hazoblady a zrkadlovky alebo stredoformáty sú ťažšie a udržia to v ruke, sú pomalšie. Samozrejme, mobil je rýchlejší. A ja rada fotím na mobil a aj rodinné fotografie alebo niečo také, takže keď sa očakáva, že ja vytiahnem nejakú zrkadlovku, teraz začneme sa akože rodina doma fotiť, tak vôbec. To akože, lebo ja to berem, že si zahlcujem. Ako keby, že mám veľa súborov, veľké kvality a tak ďalej, takže berem to ako keby takú deformáciu pracovnú. Ale ja pre Apple som fotila na mobil, to bolo super. Ja som sa presvetlo aj nafotila na Hasselblad. Pre istotu, že nikdy nevieme, že možno o 10 rokov budem potrebovať ako keby kvôli veľkému formátu.
Čiže to, čo sa fotí na mobil, nevieš dať až na taký veľký formát. Akože, ani s tými najdrahšími telefónmi teraz už to nie? Billboard vieš urobiť, hej, lebo si ďaleko ako keby od obrazu, ale samozrejme, že keď si v galérii, tak nemá to takú tú galerínu kvalitu. Ale zase prečo by aj niekedy mne to nevadí, keď sú tie fotky rozmazané. Ja som teraz veľmi v tom tak akože uvoľnená, že je presne to tá špina v tom umení aj trošku, že dôležité je podľa mňa, čo sa fotí, ale akože jasné, že je dôležitý aj ten proces fotenia, tá technika a tak ďalej, ale keď už niekto dokáže, že vie ako keby fotiť, je tam profesionál, tak potom je tam priestor hrať sa. Mm-hmm. Že ako keby porušovať aj také tie nejaké základné pravidla fotenia. No ja som si prečítala o tebe, že ty si pôvodne študovala architektúru. Archeológiu. Všetci hovoria architektúru. Všetci hovoria, lebo som inšpirovaná architektúrou. Takže... Čiže ty si študovala archeológiu. Študovala som archeológiu. A v článkoch to zmenili na architektúru. Áno, a vždy to akože sa snažím opraviť. Ale tak som rada, že si to teraz objasnila, lebo v každom jednom článku bolo, že si študovala architektúru. Milia si to, hej, áno. Dobre, tak čo ťa ovplyvnilo práve tým, že ty veľa pracuješ s architektúrou, keď si ju teda neštudovala? Lebo máš veľmi veľa architektúry vo všetkých fotografiách a práve takej tej brutalistickej, nazvem to u nás socialistickej, hoci tá je naozaj veľmi kvalitná. Tak čo ťa k tomu inšpirovalo? Sama sa pýtam, že prečo. Mám rada takúto strohosť, takú tú ako keby aj monumentálnosť a veľkoleposť a presne takáto moderná architektúra. To som povedala anglické specially, ale špeciálne brutalistická. Fascinuje ma, niečo vo mne vyvoláva, nejaké také pocity, ktorým sama možno niekedy nerozumiem. Páči sa mi to. Zbudzuje to vo mne nejaké pocity a chcem to mať ako keby vo svojej tvorbe, lebo chcem tak komunikovať. Je to moje ako keby taký ten estetický kanál, hej, cez ktorý sa vyjadrujem, čo sa mi páči. A veľmi, ja som inšpirovaná aj ľuďmi a ja mám veľmi rada, čo tvoria ľudia. To, lebo môžeme si všimnúť, že v mojej tvorbe nepoužívam ako keby až tak moc prírodu, že vo fotkách je príroda, že kvetinači. Napríklad, že nejaký kvet, alebo tak akože ešte akceptujem vo fotke ihličnaté stromy. To je ešte moje pekný taký trojuholníkový tvar. Ale pre mňa je tráva, alebo listnaté stromy ako taký tá špina. Nie je to dokonalé. Nie je to dokonalé, je to taký mes trošku. A mám veľmi rada, čo vytvoril človek ako keby ten priestor a spájam ich, ale dokopy. Že vyskúšala som si odfotiť ako keby aj architektúru bez človeka a chýba mi tam taká tá mierka. Mm-hmm. Čiže človek a architektúra. Áno, to je tá dokonalá kombinácia. Alebo priestor, nejaký dizajn mám veľmi rada. No Slováci ako keby nerozumeli tomuto typu architektúry. Ja som obrovská fanúšička brutalizmu a obzvlášť teda ikonických stavieb, ktoré máme na Slovensku. Absolútne milujem Slovenský rozhlas, pyramídu, archív, to sú všetko nádherné stavby. Veľmi je milú to, že zbúrali Istropolis. Ale mnohí si to vlastne na Slovensku spájajú s bývalým režimom. Že to vnímajú len cez ten komunizmus a len cez tú nejakú neslobodu, ktorú sme tu žili a nevidia na tomto krásne, čo to vlastne je. Čo by si im na to povedala? Ja to vnímam skôr cez seba, lebo ja som nezažila, chvála Bohu, režim ani komunizmus a zažila som detstvo, keď už sme mohli hoc kde cestovať a tak ďalej, ale ja to vnímam cez to moje detstvo, cez moje spomienky, cez rodičov. Ja milujem, keď aj rodičia boli ako keby mladí, takúto atmosféru toho. A ja si myslím, že to je také aj trošku, keď sa to vníma cez toto. Ale to vníma možno väčšinou generácia mojich rodičov, ktorí boli ako keby prežili ten režim. Ja si myslím, že už ako keby netreba podceňovať názor terajšieho ako keby mladého diváka, pretože on ten režim nezažil. A inšpirováva sa z tohto režimu aj móde napríklad, alebo dobre, trošku aj neskôr to 90. možno viac. Áno, možno, hej, možno viac. Hej. Ale je to možno trošku takého stereotypné, lebo aj tí ľudia, aj umelci v tejto dobe, oni nemohli za ten režim a boli to vynikajúci umelci. Takže netreba to možno tak stereotypne vnímať. Asi to by som na to povedala. No, keď si hovorila, že si teda študovala archeológiu, ako sa niekto, kto študuje archeológiu, dostane teda k fotke? Bola to náhoda? Bola to veľká náhoda, ale tak ja som od malička kreslila, mala som vzťah ako keby k umeniu, mňa vždy volali malá umelkyňa, aj rodičia vždy, keď ma tak predstavovali svojim kamarátom, tak ma tak volali a chodila som na umeleckú školu, čiže ja mám ako tento toto podhubie mám v sebe.
A dostala som umeleckú krízu, išla som na archeológiu, ale už som si myslela, že vôbec nebudem sa venovať umeniu, ale sestra tedy začala fotiť a kupovala si nový foťak, takže ten starší mi dala zrkadlovku moju prvú a začala som teda fotiť. Na film? Nie, digitál. Uh-huh. Začala som fotiť a veľmi išlo to samo. Išlo to samo. Ja som cítila takú veľkú lásku k tomu celému a ja som mala taký pocit, ako by som bola zalúbená, hej, že do... Našla som svoju cestu. Mala som úplne pocit, že všetko, čo robím, je správne a za krátku dobu som sa nejako začala aj profilovať v tej fotografii. A niekedy ešte fotíš na film? Na film nefotím, ale nehovorím, že ma to ako keby úplne že nebaví, ale mám radšej digitál, takéto rýchlejšie, že to ide, ale väčšinou sa aj tak považujem skôr za ako keby, že artist, že umelec. Ako cesto, lebo niektorí sa ma aj pýtajú niekedy a poraď mi, že technicky, aký foťak si mám kúpiť, že ja sa priznám, že nesledujem veľmi ako keby nejaké také tie že čo vydala tá značka a tak ďalej, že sledujem ako keby len to svoju, čo vydala tá moja a čo je pre mňa ako keby pre tú moju tvorbu dôležité. Takže ja som skôr taký ako keby fakt ten konceptuálny umelecký fotograf, ako taký ten všeobecný, technický, že toto ma úplne až tak nebaví. Skôr je to pre mňa ako len taký nejaký nástroj, ako tvoriť. Ty máš teda dosť jasný štýl. Myslím, že už každý, keď vidí tvoju fotku, tak si vie, že toto je Švarbová. Aj premýšľaš nad tým, že budeš musieť s niečím šoknúť a úplne to zmeniť časom? Alebo toto je niečo, čo túto estetiku, túto minimalistickosť a dokonalosť, že si chceš zachovať? Lebo viem si predstaviť, že niekto môže mať krízu stredného veku o 10 rokov a zrazu začať fotiť niečo úplne iné. Premýšľaš nad tým? Tak zatiaľ nemám ambíciu ísť fotiť zeleň. Prírodu. To by asi bol presne ten opozit toho celého, ale ja si myslím, že je dôležité ako keby si stále zachovať taký ten rukopis, taký ten štýl, pretože aj ten rukopis je už taká odmena za je to vývoj, hej, také tej nejakej umeleckej práce a tak ďalej. A ja si myslím, že to je škoda takto rozmýšľať, že posunúť sa tým, že sa zmení štýl. Pre mňa by to bolo skôr také prvoplánové, ale skôr si myslím, že nájsť možno nejakú inú tému alebo na niečo prísť v rámci toho rukopisu si myslím, že dáva aspoň mne, pre mňa, väčší význam a zmysel. Hmm. V tomto štúdiu inak sedávajú častejšie politici ako umelci alebo takéto osobnosti. Idú teraz voľby na Slovensku. Nejako to riešiš? Ja sa priznám, že politiku som veľmi, veľmi sledovala. Mm-hmm. Aj ostro všetko som vedela, že tým som začínala aj ranejšiu kávu ešte tak pred rokom a pol. Ale udiali sa mi nejaké osobné zmeny. Minulý rok to začalo. Takže udiali sa mi nejaké osobné zmeny a na to človek potreboval veľmi veľa energie a sústredenia sa ako keby na seba a na svoju prácu, takže som zbierala túto silu pre seba a prestala som sledovať politiku, televíziu. Prospelo ti to? Prospelo mi to. Momentálne mám pocit, že o nič neprichádzam. Je to stále to isté posledného pol roka, je to tak? Ale samozrejme, že povedala by som k tomuto a k týmto voľbám a celkovému, tak ak budem na Slovensku, tak určite pôjdem voliť. Na 100% a určite môj názor aj k Slovensku a tak ďalej je, že chcem žiť v modernej krajine, chcem, aby sme boli v Európskej únii a želám si, aby moje dane, ktoré platím každý rok, neboli rozkradané. Čo ti prekáže na Slovákoch a na Slovensku? Lebo my sme taký národ veľmi sťažujúcich sa ľudí. Na všetko sa stále sťažujeme, sme takí negatívni. Čiže podceňujeme ľudí. Ja si nemyslím, že tu sú nejakí takí ľudia, ktorí chcú toto, ktorí chcú tamto. Že, alebo aj keď sa točí možno niečo, čo úplne nie je inteligentné do televízie, tak povedia, že ale ľudia to chcú. A ozaj? No niekto alebo, alebo to nevieme natočiť. Mm-hmm. Alebo to nechceme natočiť. Takže tu som trošku taká, že možno, že by sme nemuseli Slovákov podceňovať a ukázať im aj niečo iné. Ale akože chápem, že
možno, že sme frustrovanejší a taký, že ja momentálne som trošku taká, že koho voliť, ak by som to povedala, ale tak máme tu šancu a určite treba ísť, ak je tá možnosť. No, ty veľa hovoríš v rozhovoroch o čestnom podnikaní a čestnej práci, som si všimla. Tak aj preto sa vlastne pýtam na túto otázku, že ty sama to často akcentuješ, práve tú čestnosť. Áno, lebo ja si myslím, že to je aj taká tá... nechcem to vyznieť veľmi nejako spirituálne a pracovať to s energiami, ale ja si myslím, že aj to má vplyv, ako keby nechcem sa úplne tak úplne vyjadrovať, že čo vybrujeme, hej, ale ja si myslím, že je dôležité aj s akou energiou, ako keby vstupujeme do tej práci, hej, že či to je čestné, alebo to je, čítame tá pozitívna energia tak ďalej, lebo akože verím cca na nejakú tú karmu, hej, a takéto tú čestnosť, hej, že malo by sa to takto, že myslím si, že mi prídu lepšie veci, keď ale vlastne to je aj moja ako keby charakterová črta, že som zásadová, zodpovedná. Ale veď to tak je, že čo morálna. Dáš, to sa ti asi aj vráti. Tak, nie? Tak by som to asi nejako... Je niekto, komu by si nepredala svoju fotku? Teraz myslím zásadovo, morálne, principiálne. Tak áno. Nemusím hovoriť konkrétnu osobu. Nemusíš vôbec povedať meno, ale že aký typ človeka, komu by si to proste nepredala? A už sa to stalo? Nestalo sa to ešte, takže vidíš, ako si priťahujem. Priťahujem si veci, aj ty, takže možno, že to má nejaký taký ten vplyv. Ale tak nepredala by som asi fotografiu, samozrejme klientov si neoberujem, že úplne, hej, že ale takí, ktorých majú nejaké pozadie a poznám, hej, nejaké pozadie tohto človeka a mafie, presne, alebo niečo, tak si myslím, že jedna vec je aj odosobnica, ale nemala som ešte tú skúsenosť, ale neviem, možno jedna vec je odosobnica, že zase fotografiu by mohol niekto ako keby mať, ale tak keď viem, že niekto úplne není na rovnakej ako keby vlne, ako ja poviem to tak jednoduchšie, tak asi nie. Nemala som ešte tú skúsenosť, neviem, čo by som urobila. Takže, ak to niekto sleduje, môžeme vyskúšať. Môže sa ti ozvať. Inak Slovensko dosť málo podporuje slovenských umelcov. A teraz nechcem akože zbytočne nadávať, ale tá kultúrna diplomácia je u nás ešte v plienkach, je slabšia. Máme menej napríklad kultúrnych diplomatov ako susedné Česko. Pritom inak sa to dosť vie oplatiť a Slovensku vrátiť. A máme veľmi veľa šikovných, kvalitných slovenských umelcov. Prečo sme v umení a propagácii umenia tak pozadu? Neviem úplne odpovedať, ale možno, že za to súvisí vlastne, ak sa aj povedala o režim, predošlý režim a tak ďalej, že ono sa to celé trošku spomalilo. Ale pretože aj tá krajina môže byť, ako ja som v tomto úplne, že neni odborník, takže hovorím len svoj názor, ale tak myslím si, že tuto, pokiaľ Slovensko bolo dlhodobo rozkradané, tak nevychádzali ako keby peniaze na komoditu, ako je umenie. Lebo umenie je pre niekoho ako šperk, hej, že to už je niečo navyše. Takže si myslím, že z toho štátneho rozpočtu, to vidíme aj teraz teda, cítime to, však nemocnice, akom sú stave, alebo zdravotníctvo, tak ako keď je v tomto štádiu toto, tak to umenie je až po tomto, hej, že dôležité je byť zdravý a prežiť a potom môžeme ako keby sa obohacovať ďalšími vecami. Takže toto ešte musíme ako keby asi náš policie na toto. A inak pritom je to zaujímavé, lebo napriek tomu máme množstvo aj veľmi známych umelcov v zahraničí. Takže máme kvalitných umelcov, nie? Máme veľmi kvalitných umelcov. Ja mám veľmi rada napríklad Ondaka. Takže máme aj z mojich rovesníkov, alebo Evelyn Benčičová, Braňo Šimočík, to sú tiež ľudia, ktorí, alebo Tomáš Libertíny, to sú všetko zahraniční, teda slovenskí ľudia so zahraničným vplyvom. Takže ja si myslím, že máme tu veľmi... A ďalších, aby som teraz nebudem vymenovať, ale by to bola, že mňa si nespomenula. Ja, samozrejme. A tak ďalej. To sú len príklady, ale tak, máme naozaj veľmi veľa šikovných. Veľmi veľa šikovných, ktorí by si zaslúžili možno väčšiu ešte pozornosť.
zo Slovenska. Pozrieme ich na rozhovor. Sľubujem za seba. Všimla som si, že ty si hovorila aj o tom, že si začala robiť aj videá na jeden záber, ale teda nie na sociálne siete, ale práve že v galérii. Hej? Čiže niečo, čo by práve človek čakal na sociálnych sieťach, že dáš do tej ako keby oldschoolovej formy. V čom je pre teba iné robiť to video versus fotku? Pre mňa je to ešte také viacej slobodnejšie, lebo presne tam sa trošku tak odviažem, že tá línia, ako keby horizont alebo niečo, nemusí byť úplne taká rovná. Takže tam sa trošku tak akože odviažem, že nemusí to byť presne, to video práve, že nie je také dokonalé. Je tam tá špina, o ktorej sa bavíme od začiatku rozhovoru. Takže tu sa trošku tak ako keby, tu tak rebelujem sama so sebou. Takže to ma tak, to ma na to možno trošku tak viac baví, že tu si to môžem dovoliť. A je to aj krásny taký protiklad, možno k takým tým dokonalým, hej, mojim fotografiám. A mám si to predstaviť ako rozpohybovanú fotku? Áno, niečo také. Ako keby ožili postavy vo fotke, ale je to všetko zinscenované. Ale fascinuje ma na tom to, že obraz sa ako keby nehýbe, ani nečakáš, že možno, že sa niekto pohne, alebo sa, že je to stále statické, mm-hmm. ale niečo je tam pohyblivé. Mm-hmm. Zaujímavé. No, Mária, čo ťa najbližšie čaká? Čo je ďalší tvoj projekt? Už to môžem povedať. Už to môžem povedať, lebo hovorilo sa teda, že mám veľkého klienta na Slovensku. Nemohol som ešte povedať úplne meno. Takže bude to tu prvýkrát, to tu zaznie. Lebo sme sa veľmi v komunikácii posunuli mm-hmm. práve tento mesiac a minulý. Takže idem do LA pozrieť, alebo idem na návštevu pozrieť jednu lokalitu pre Lachlana Murdocha. Pozval ma, aby som vytvorila pre ňoho také ako keby umenie len pre ňoho, že od tých výtlačkov tých fotiek bude jedna fotka. A chce, aby som to nafotila na jeho vile, ktorú mi už poslal, ale tak chcú ešte takú vizit. Takže idem sa tam pozrieť na obhliadku a potom by som chcela následne rozbehnúť nejaké kreatívne procesy v mojej hlave. A isto tam nafotiť pre ňa takýto súkromný projekt, ale už je aj klientom. Práve teraz idem piatok do výrobne pozrieť, že kupuje aj odo mňa fotografie, takže idem pozrieť, že všetko pripravené, aby som mu to pekne poslalo. Ako dlho trvá takýto projekt, o ktorom si teraz hovorila? Čo si mám predstaviť časovo? Komunikujeme rok. Myslím teraz, keď už to ideš fotiť. Keď už to idem fotiť, tak to už bude veľmi rýchly proces. Mm-hmm. Najdôležitejšie je tá komunikácia a dohodnúť sa, potom aj samozrejme tá príprava. Ale tak toto bude veľmi rýchle. Ja si myslím, že za necelú hodinku pozriem si lokalitu, ešte podebatíme samozrejme o nejakých tých právach a tak ďalej. Samozrejme chce, aby to bolo len jeho, ale ja by som to chcela vystavovať potom aj na výstavách, dať do knihy, ale akože prikláňa sa tomu, je tomu nadšený, takže myslím si, že sa s tým to dohodneme a potom ako ja, keď viem, čo idem odfotiť a čo chcem, tak to mám za 5 minút kľudne a odfotené a samozrejme potom sa tam nehávam ešte 55 minút, tak aby som bola v takom ako keby, že tu a teraz idem tvoriť. Tam je tá, presne, lebo tam je tá barlička moja, že ja viem, čo idem odfotiť, to je samozrejme, tu urobím aj nejaký moodboard, všetko, to je jasné, ale väčšinou mám skúsenosť, že keď sa tomu tak odovzdám v tom procese, tak väčšinou má napadnú ešte možno, že nejaké ešte lepšie veci. Mm. Inak, toto je zaujímavé, čo hovoríš, že vlastne ako podstatný je ten proces ešte pred tým fotením. Rozprával som sa s Jakubom Urikom, ktorý je teda náš kultúrny diplomat v Jeruzaleme. Extrémne šikovný človek. Veľmi šikovný. Veľmi. A on mi vlastne vysvetloval, že veľa z toho, ako sa umelec vie v zahraničí presadiť, je aj tá jeho osobná diplomácia, jazyky, šarm, to, ako vie presvedčiť klientov, ako s nimi komunikuje. Tak toto je asi veľká súčasť práce umelca. Práve to, aby si komunikovala s tým človekom aj rok a dohadovali si tie podmienky. Tak samozrejme, že treba tam takéto zdravé sebavedomie a hlavne byť autentický, byť sám sebou, na nič sa nehrať. A ja sa aj myslím, že lebo tu sa už bavíme o ľuďoch, ktorí majú milióny, hej? Že to sú busy ľudia, zanepráznení a tak ďalej. A treba tam takéto
s nimi komunikovať na rovinu, ale aj tak prirodzene, príjemne a hlavne máme takú skúsenosť, že netreba mať aj trošku veľké oči, čo sa týka jasné, že treba vedieť ohodnotiť sa, mať nejakú tú svoju sebahodnotu, ale zase netreba ich ako keby, že milionár, tak ideme teraz akože ho vyžmykať, tak ja si myslím, že toto tiež není fér voči takýmto ľuďom. Mm-hmm. A treba s nimi jednať podľa mňa férovo, jak s ostatnými. Mm-hmm. Máš nejaký sen, čo by si chcela nafotiť a zatiaľ je to v nejakom nedohľadne? Skôr mám sny, kde som chcela vystavovať. Mm-hmm. A kde by si chcela vystavovať? Tak chcela by som vystavovať najväčších galériách v New Yorku a tak treba makať. Tak ti držím palce, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla, fotografka Mária Farbová. Ďakujem za pozvanie ešte raz. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale napríklad aj naše videá, môžete tak urobiť, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné a ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.